Ahoj, my vás vítame pri dnešnom videu. Ahojte, dnes uvidíte, dnes budeme tu. Dnes vám ukážeme, ako si môžete vyrobiť tri veľmi jednoduché veľkonočné dekorácie do detskej izby. A nebudeme teda zdržovať a ideme rovno na to. Ako prvú si vyrobíme takúto zajačikovú reťaz na stenu. Budeme na to potrebovať farebné papiere, šablónu zajačika, ktorú si ľahko nájdete cez Google na internete alebo si ho sami nakreslíte. Nožnice, ceruzku, lepiacu pásku a nitku alebo špagátik, na ktorú si zajačikov budeme lepiť. Farebný papier si preložíme na poloviny a obkreslíme šablónu. Vystrihneme a máme dvoch zajačikov. Takto si ich vystrihneme aj z ostatných farebných papierov. Každému nakreslíme uška, očka, nožtek a labky. Zozadu ich potom prilepíme páskou na špagátik a priviažeme na klince nabité v stene. Naša zajačiková reťaz vyzerala presne takto. Druhou dekoráciou budú takéto kohútiky s vajíčkami. Budeme opäť potrebovať farebné papiere, temperové farby, papierový obal z vajíčok, lepidlo, štetce, nožnice a zošívačku. Z obalu na vajíčka odstrihneme bočnú stenu a vrchnák. Obal by mal byť najlepšie na 6 kusov vajec, ale ja som mala len na 10, tak som ho takto rozstrihla. Zarovnáme si aj okraje. Z prednej časti ešte odstrihneme. Predná strana musí byť nižšia, aby bolo lepšie vidno vajíčka. Následne si štetcom začneme nanášať farbu. Ja som namiešala takúto tmavšiu oranžovú, ale vy si kľudne dajte aj blečiu. Je to iba na vás, aká sa vám bude viac páčiť. Farbu musíme nechať poriadne zaschnúť. Nožom si narežeme na špičkách takéto rezy, do ktorých vsunieme kohútikom hrebienky, ktoré si vystrihneme z červeného farebného papiera. Každému tiež zo strany namalujeme očko. Z farebného papiera si nastriháme prúžky, ktoré si farebne rozdelíme na dve kôpky. Z každej si spravíme takýto vejárik a zošívačkou spojíme. Každý pásik potom opatrne pretiahneme cez reznú hranu nožníc, aby sa zrolovali.
Hotový chvost potom prilepíme. A nakoniec naplníme prázdne prehliadky na vajíčka. Poslednou dekoráciou je tento kvetináč s vyliahnutým káčatkom. Budeme potrebovať kvetináč, ktorý vystelieme papierom alebo aj látkou. Trochu trávy, ale lepšie by bolo seno, žltý papier a špajdlu, nožnice a lepidlo. Farebný papier si preložíme na poli a nakreslíme si káčatko. Vystrihneme a vzniknú nám dve káčatka, predný a zadný diel. Na predný diel nakreslíme očko a vykreslíme zobáčik. Zozadu potrieme lepidlom, priložíme špajdľu priložíme zadný diel a zlepíme dohromady. Špajdľu si skrátime a umiestnime do kvetináča. Na vrch dáme trávu alebo seno. A doplníme ešte škrupinkou z rozbitého vajíčka. A máme hotovo. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Pokiaľ áno, môžete nám dať like, aby som vedela, že takéto typy videí môžem natáčať aj častejšie. Ak máte akúkoľvek otázku, kľudne ju napíšte dole do komentárov. A my sa na vás budeme tešiť opäť na budúce. Ahoj! Hej.